Pri výbere benzínovej kosačky sú najdôležitejšie dve veci. Prvá vec je dostupnosť náhradných dielov a druhá záručný a pozáručný servis. Čo sa týka tej dostupnosti, často sa nám stáva, že ľudia chodia k nám, zháňajú nožíky, rôzne bowdeny, súčiastky motora a tak ďalej. Nevieme to zohnať hlavne na tie lacné čínske kosačky. Preto sa snažíme predávať značky ako je napríklad Honda, kde mám dostupnosť tých dielov je hneď na druhý deň. To je jedna veľmi dôležitá vec. Ďalšia vec je to, že sú to vysokokvalitné stroje, preto vám aj ponúkajú 5-ročnú záruku, lebo sú si vedomi toho, že tento stroj je fakt pomaly nezničiteľný. Čo najčastejšie nám zvykne odchádzať na kosačke? Keďže kosačka sa nám skladá z dvoch základných častí, a to je motorová jednotka a podvozok, najčastejšie problémy samozrejme je potreba vymeniť nôž, prípadne nabrúsiť, hej, keď sa potúpi. No a ďalej, lánka pojazdu, lánka motora. To sú veci, ktoré často si ľudia myslia, že to dopasujete z hociakého iného stroja. Toto nie je pravda. Všetko je to typizované, keďže sú tam rôzne dĺžky, rôzne koncovky a tak ďalej. Najčastejším problémom v servise je momentálne upchatý karburátor. Je to z toho dôvodu, že naše ekobenzíny to veľmi rýchlo zašpinia. Z toho hľadiska odporúčame sa obzerať po tých kvalitnejších motorov, ako sú Honda, Briggs Straton, po prípade Longines, Zongshen. Ešte patria medzi tie lepšie stroje. Hlavne je potreba vyhnúť sa tým najlacnejším značkám. Čo je dôležité, keď kúpite stroj od nás, viete, že máte záručný, pozáručný servis, náhradné diely dlhodobo.